Testovanie na ochorenie COVID-19 prebieha najčastejšie PCR metodikou, čiže metodou polymerázovej reťazovej reakcie, kde sa teda výterom z nosohltanu stanovuje prítomnosť vírusovej nukleovej kyseliny v danej vzorke. Takisto je možnosť stanovať aj kvalitatívne, respektíve kvantitatívne prítomnosť protilátok v krvi. Bude rýchlotestom, prípadne laboratórnymi metodami, najčastejšími metodou ELISA. Odber vzorky sa realizuje buď na ambulancii kliniky infektológie a cestovnej medicíny, v prípade, že teda pacient má klinické príznaky ochorenia, v prípade, ak pacient nemá klinické príznaky ochorenia a vrátil sa zo zahraničia, možné realizovať výter buď prostredníctvom mobilnej odberovej jednotky, ktorá sa nachádza v areáli univerzitnej nemocnice, prípadne priamo z auta v drive-inu. Odber materiálu sa realizuje z nosohltanu a z hrdla, následne sa vzorka transportuje v transportnom médiu do mikrobiologického laboratória.